Dobrý deň. Chceli by sme sa vás spýtať niekoľko otázok ohľadom nového projektu. Mohli by ste nám poskytnúť niekoľko informácií, aby sa s ním mohli naši študenti oboznámiť? Veľmi rada poskytnem nejaké informácie, takže nech sa páči, dám vám priestor na nejaké tie otázky, čo ste si pripravili. Ako sa volá nový projekt a čo všetko zahŕňa? Takže nový projekt vlastne nasleduje nám za starým projektom súbežne hned. Ten starý projekt nám skončil vlastne na konci augusta, Moderná škola výnimočný študent. A nový projekt sa volá Moderná škola učí k odvahe podnikať. Aké budú výhody z projektu pre našich študentov? No, výhod je niekoľko. Tým, že začíname vlastne projekt len teraz realizovať, tak by som to tak zglobalizovala. Základom vlastne je tvorba nových študijných materiálov na určité predmety, tvorba nových prezentačných materiálov, ktoré vlastne by mali prispieť k väčšej prezentácii študijných materiálov, ktoré sa vyučujú, plus nákup nových didaktických prostriedkov, plus ďalšie informácie z podnikateľskej sféry. Tu by som možno študentov vyzvala, že aby sme tak aktívnejšie vnímali aj prednášky vlastne, ktoré sa nám budú poskytovať. Takže dôležité je, že budeme mať pozvaných aj odborníkov z praxe, ktorí vlastne nás budú približovať k tej podnikateľskej sfére. Bude to pre všetky odbory vlastne, ktoré tu máme, takže bude to aj pre odbor marketing, medzinárodné obchodné vzťahy, cestovný ruch, informatika, informačné systémy, hotelierstvo a výživa a šport. Kto všetko sa podieľa na novom projekte? Takže na novom projekte sa nám podiela skoro celý pedagogický zbor, ale menovite, keď poviem, kto je zapojený v novom projekte, sú to pani profesorka Ráčková, pani profesorka Jankovičová, pani profesorka Masrnová, pán profesor Zálašák, pán profesor Trúba aj pán profesor Pokovič. A ďalšou mierou sa zapojili aj jazykári. Je to tvorba nových študijných materiálov, je to pani profesorka Psotová a Kováriková. Zase taká inovácia potom pani profesorka Obuchová, ktorá tvorí napríklad nové, teraz, čo ste určite spozorovali, aktivity v rámci divadielok alebo prezentácie cudzích jazykov, ale unblock na aktivitách alebo takých sprievodných aktivitách sa podieľa celý pedagogický zbor. A do toho projektu najväčšou asi mierou potom zasahoval ten projektový tím, ktorý pripravoval vlastne projekt, v ktorom bolo vedenie školy teda a pedagógovia, ktorí si aktivity pripravovali. Z akých fondov je projekt financovaný? Takže máme tie fondy, určite už väčšinou poznáte, lebo sú veľmi známe, ale my sme financovaní z Ministerstva školstva, z operačného programu Vzdelávanie a je to fond Európsky sociálny fond, ktorý vlastne zastrešuje túto celé financovanie plus časť financovanie zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. Čiže tie prostriedky, ktoré máme na ten náš projekt, 95% prostriedkov, ktoré vlastne dostávame a musíme vydokladovať, sú zo štátneho rozpočtu a sú z Európskeho sociálneho fondu. A tých zostávajúcich 5% tým musí znášať škola, čiže nejakými aktivitami sa musíme podieľať na tom, aby sme na to spolufinancovanie vlastne mali. Také základné informácie o tom, ako to beží alebo aké sú vlastne všetky aktivity, sú aj tuto na nástenke. Takže tam väčšinou máme také základné informácie aj pre študentov. Aké ďalšie aktivity z projektu plánujete pre našich študentov? No z tohto projektu je to ten základ, čo som hovorila vlastne na začiatku, ale keby sme už napríklad boli konkrétni, mali sme veľmi peknú prax týždňovú, ktorá bola vlastne z projektu, bolo to podnikateľské prostredie bližšie k študentom, takisto bude ďalšia vlastne týždenná prax výjazdová, ktorá bude v Skalických horách, takisto pre študentov to bude v máji. Ďalej sme mali niekoľko už pozvaných hostí z podnikateľského prostredia, bolo to hlavne na informatiku a na marketing. A ďalej potom máme implementáciu nových študijných materiálov, vytváranie nových študijných materiálov, čiže priebežne bežia tieto vlastne všetky aktivity. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja, dovidenia. Lesia Reháková, televízia Our Life. Dobrý deň, nachádzame sa na otvorení vašeho kanálu a pripravili sme si pár otázok pre našu zástupkyňu Čo je námetom animačných aktivít a realizuje naša škola ďalšie takéto aktivity? Takže dnešným námetom týchto našich aktivít vlastne je Via Hollywood, čiže inšpirovali sme sa tým, že študenti si vybrali témy nejakých filmov, napríklad ako Piráti, Indiáni, ktoré sa natáčajú vlastne v Hollywoode, takže to bol takým zámerom. A ďalšie vlastne aktivity animačné, ktoré budeme realizovať, bude rozprávkový pochod v rámci Skalice alebo pre materské školy Via Humana a to bude 11.5. Čo bolo podnetom pre aktivity na Beťáku a kto vás oslovil?
Takže Baťov kanál už robíme, myslím, že 5. rokom. Každý rok sa vlastne realizuje nejaká téma. Takže sme napríklad boli školkovia, potom to boli ďalšie témy ako rozpráva o bytosti. Takže už je to tá spolupráca s prvou plavebnou spoločnosťou stála. Tento rok je to obohatené aj tým, že tieto aktivity máme zaradené vlastne v našom projekte. Moderná škola učí k odvahe podnikať, čiže máme tu aj zastúpenie väčšieho počtu študentov. Ako študenti reagujú na tento druh výuky a je o to záujem? No, študenti sú nadšení väčšinou vlastne, aj keď sú niektorí, ktorí vlastne v tomto musíme trošku tak akože pomôcť, lebo nevedia sa veľmi realizovať. Znovu daj túto otázku. No, oni sa nepochopia. Takže ďalší deň. Aj tu isto. Tu istú daj znovu. Ako študenti reagujú na tento druh výuky a je o to záujem? Takže študenti na tento druh výuky reagujú, myslím, že veľmi dobre. Niektorí už chodia s nami tradične, viackrát. Je to pre nich taká iná forma výuky a hlavne sa tam sprostredkuje komunikácia, že musia komunikovať v rôznych situáciách, ale samozrejme dôležité je aj to, že pripravujú si to svoje stanovisko tej svojej aktivity a vychádza to potom aj z tých teoretických poznatkov. Využíva sa tu najmä marketingová komunikácia, hospodárska komunikácia, ale aj ostatné predmety pri vlastne tvorbe stanovisk a pri komunikácii kvázi už ako s klientom. A nevadí študentom, že sa aktivity realizujú aj cez víkend? Samozrejme, študenti sa pýtajú vždy, čo za to, že my sa už poznáme, ale myslím si, že našim spôsobom vždy si to kompenzujeme. Buď sa im to dá, že si to započítajú do praxe, kvázi teda je to aj určitá odborná prax, hlavne pre cestovný ruch, alebo sa dohodneme na nejakej inej forme vlastne odmeny za to, že sú teda tu. Takže asi ako v práci už, tak treba aj študentom dať nejakú plácu, takže vždy tá dohoda tam je možná. A nový sú maskoti, čo by nám o tom bližšie povedali? Áno, tento rok máme teda maskotov, ktorí mali veľký úspech, čo sme už teraz videli, lebo rozhovor trošku natáčame už v takej pokročilejšej dobe, kedy to už vieme zhodnotiť. Čiže mali veľmi veľký úspech maskoti, aj keď dievčatá tam bolo trošku teplejšie. Ale myslím si, že to bol veľmi dobrý krok. Sú to takí maskoti, ktorí vlastne už sú z tých rozprávok, alebo sú na veľmi dobrej úrovni. Takže maskoti boli zakúpené takisto z projektov, ktoré sa pokúšame realizovať. Takže títo konkrétne boli zakúpení aj z projektu realizovaného prostredníctvom mesta. Ďakujeme za rozhovor. Dovidenia. Dňa 12.2.2013 sa na našom školskom internáte uskutočnil fašiang spojený s Valentínskym dňom. Cieľom tejto každoročnej akcie bolo zabaviť sa a spoločne stráviť pekné chvíle. Na internáte panovala príjemná atmosféra a študenti obzvlášť ocenili pestrý výber občerstvenia, ktorý pre nich pripravili pani vychovávateľky. Hneď potom, ako si všetci zaplnili svoje hladné krky, sa začala zábava. Súčasťou programu bolo tradičné hranie rôznych spoločenských hier, pri ktorých sa študenti zabavili a zapotili sa najmä pri logických hrách, ale aj pri klasickej tancovačke. Zlatým klincom programu bolo čítanie valentínskych prianí, ktoré si študenti napísali. Našlo sa veľa komických lístkov. Celý tento program bol sprevádzaný príjemnou hudbou podľa výberu našich študentov. Dňa 8.2.2013 sa uskutočnil turnaj stredných škôl v stolnom tenise na základnej škole Strážnickej. Tohto turnaja sa zúčastnilo 6 škôl, a to Via Humana, odborná škola Holíč, zdravotná škola Skalica, odborná škola Gbely, odborná škola Skalica a gymnázium Skalica. Via Humana obsadila celkové 4. miesto v zložení Kubány, Adamkovič, Rajzík. Zápasy našej školy. Naši chlapci vyhrali nad odbornou školou Holíč v pomere 4-1, nad zdravotnou školou Skalica 4-0, nad odbornou školou Skalica taktiež 4-0 a prehrali s odbornou školou Gbely 1-4 a taktiež s gymnázium Skalica prehrali 0-4.